Poďme sa spolu pozrieť, ako môžeme využiť funkciu zmena smeru úsečky a krivky v programe CAD Compass Map. Ja tu mám teraz situáciu, kde si ukážeme a vysvetlíme si, ako pracovať s touto funkciou, napríklad na situácii, kde budem definovať trasu. Na začiatku mám tu napríklad teraz definovanú hladinu 0 s klasickým typom čiarou dlhľad. Samozrejme môžem využiť aj funkcie v rámci napríklad slepých výkresov, kde zadefinujem vonkajšie siete alebo priradím potom rôzne vlastnosti v rámci elektroinštalácie. Začnem tým, že si použijem krivku a pôjdem pozdĺž, dajme tomu, tohto pozemku, nie tu sa takto skrížime a pôjdeme touto trasou priamo na tento podperný bod. Ja som teraz nastavil trasu a smer tej krivky týmto štýlom. Samozrejme môžem zasa priradiť tej krivke nejaké vlastnosti. Buď definujem, ako som spomínal, cez klasické vlastnosti, alebo priradím vlastnosti tej krivky, čo znamená, že napríklad vyberiem si funkciu vedení priradím vlastnosti. Vyberiem si tú krivku a môžem dať napríklad vonkajšie vedenie. Čiže dá si, že tam bude vonkajší vedení alebo venkovní vedení nízkeho napätia podzemný, vyberiem tam typ, dám si napríklad NAI a zadefinujem tam nejaký kábel, dáme tomu tento kábel. Môžem zadefinovať odkiaľ kam, čiže buď podperný bod a elektromerový rozvádzač, alebo nemusím, už je potom na vás, potvrdím a automaticky, ako mám definovanú ten typ čiary v rámci toho účelu, tak automaticky sa mi tu zobrazí aj ako má vyzerať tá čiara. Ale ako ste videli, ja som teraz definoval ten smer od elektromerového rozhľadača po podperný bod. Ale chcel by som, aby táto čiara, alebo toto vedenie išlo smerom opačným. Aby som to nemusel pracne upravovať a prekreslovať, tak nájdete v rámci základní záložky, tuto keď sa pozrieme, je tu funkcia zmena smeru úsečky a krivky. Na tú keď kliknete, vyberiete úsečku alebo krivku, alebo viacero úsečiek, ak to máte zložené z úsečiek, potvrdím výberom a automaticky mám smer krivky otočený a mám to presne definované.